Na staré dobré Vianoce. Áno! Tento rok. Veselé Vianoce. Mami? Majú o dôvod viac. Letičko. To nie. Poriadne to roztočiť. Nemôžem oslavovať Vianoce s mamou. Chcela by som si Vianoce užiť. Kto je ďalší? Nie je to tvoja mama. Mami, čo to robíš? Veselé Vianoce všetkým. Matky rebelky, šťastné a veselé. V utorok o 20:35 na Jojke.